písmen L. Natálka tam nebolo a ten daddy je taký oporný, taký čikimanky. No. Ale to ešte raz to urobí, sa budem hnevať a už nedostane nič baty. Ale keď niečo urobí s tento Stelko novou, tak ho ubijem. Pozri sa, aký je taký pokazený. Už nebudeme pozerať. Budeme napozerať na Komputer. Ale teraz, čo budeme robiť s tým telkou? No budeme ho musieť vyhodiť do koša. No, nie do veľkého. Nie naše. Pani Šelka má malú. Vieš? Čo budeme s tým robiť dedím, čo pokazil našu telku? Ja neviem, čo s ním budeme robiť. Sa hnevám stále. Keď to dám naspäť do telky, tak sa neviem hnevať. Už sa rozprávame s dedím. A s tebou. Iba také pomaličky. Iba s dedím rýchlo. A keď raz to urobí ten daddy, mami, potom ho vyhodím von. Za dvere? Nie, von z okna. To dúfam, že nie. A ja ho vyhodím s lepkami. Zavri si ústa s lepkami a bude tak robiť. Ja už nikdy ho nebudem ani ľúbiť. Nikdy. Keď bude poslušný, tak ho budem ľúbiť a budem ho tak tiskať. Nie, ale iba teba, nie daddyho, lebo on za toho rozbil našu telku.